Takže čaute ľudia, vitajte u nového videa. No a dnes si po dlhej dobe zahrajeme opäť Brawl Stars. Povieme si, čo nového do neho prišlo. Všetky novinky, veľký rework rankedov, ktorý sa mi zatiaľ veľmi páči. Možno by som trošku pozmenil propás, ale ešte predtým, než si pôjdeme prvýkrát hovoriť niečo o novom systéme ranked a o všetkých nových veciach, uistite sa, že máte like, odber, lebo vyše 65% ľudí u mňa nemá odber. No a my ideme na to. Takže, čo by sa tu malo teraz stať? Ako iste viete, tuším včera prišiel nový update s novým ranked systémom, ktorý je za mňa o mnoho lepší. Môžete si všimnúť, ľahšie sa získavajú bodíky, proste získavate pro tokeny za každý nový rank, ktorý získate. Aspoň je to lepšie, lebo fakt, keď ste v bronz mali na konci epic star drop, neviem, či sa to niekomu chcelo pušovať. A teraz tá najhlavnejšia vec, ktorá prichádza. Máme tu esports, takto dole, tam tiež, keď budete typovať, môžete získať veci do propásu. No a samozrejme, tu máme hneď ukázané nový propás, ktorý trvá 5 mesiacov. 5 mesiacov, viete si to predstaviť? 5 mesiacov, to budeme skoro do augusta mať túto sezónu. Do augusta, hej, to je pol roka. Pol roka jednu sezónu. No a máme tu pro skin. No a ako funguje tento skin, to vám teraz poviem. Jednoducho dostanete skin, máte ho hneď zadarmo. Tak to vyzerá. To je upgrade číslo 1. Môžete si ho postupne upgradovať tak, ako pušujete. Ja som sa dostal už na 3. level, ale chcel by som sa aspoň dopracovať na ten 60. Hej, lebo vtedy dostal skin upgrade, ktorý je takýto podľa mňa celkom dosť hustý. Aj tak trvá to 5 mesiacov, takže fakt si myslím, že to je ľahké dokončiť. No a čo tu je ďalšieho teda, je, že máme tu upgrady. Rôzne upgrady, ktoré vlastne získavate potom, ako postupne budete pušovať, hej. Takže tu máte jeden, tu je pin, spray a ikona, takže tak. No a potom tu máte attack efekt, ktorý je podľa mňa dosť hustý. Potom skin upgrade, jak som povedal, to je taký ten cieľ, ktorý by som chcel možno splniť. No a takto si postupne unlockujete. Podľa mňa, akože musím priznať, vyzerá to dosť dobre, len ten spray vyzerá, že je strašne rozpixelovaný, akože dobre. A potom tu máte pinset, 9 pinov. Najviac sa mi páči tento pin, tento tretí, ten je vážne cool, akože wow, brutálne. A potom tu máme takedown efekt, ktorý nie je až taký hustý. No a ďalších 5 vecí tu máte už za ten propás, ktorý stojí 29 €. 29 €, chápem. 7,50 mesačne, OK. Ale 29 € za jeden pás. Pardon, 30 €. Za skin, kde máš 2 chroma rarity, ktoré aj tak nie sú moc pekné. Na Colta, čo taký Griff, počúvajte, Griff je v hre koľko? 3 roky a má jeden poriadny skin. OK, tu je Griff, takže vidíte, proste on je v hre 2 roky, či koľko je v hre. A má stále jeden jediný skin. Griff. Pozrite sa na Colta, pozrite, dáme si Colta. Koľko ich má Colt, koľko ich má Brock? To je šialene veľa. Nehovorím o ďalších ľuďoch. Proste El Primo, vidíte? Všetci Mortis. Poco. Wow, toto je husté, ok, nice. Stu, dajme tomu. Stu je podľa mňa kratší v hre, jak Griff. Griff bol ešte podľa mňa tak, jak vyšiel Edgar, tak nejak. A Edgar má toľkoto skinov. Prečo? Griff je takýto zabudnutý. Preto hovorím, ten nie je až taký dobrý. No a čo sa týka teda ranked, podľa mňa dobrý pás, akože tie rewardy sú fajn, že ranked stardrop máte tu, teda tento stardrop bol slabý, ale máte tu celkom v pohode, pro upgrade hneď tuto rovno.
ranked stardropy veľa, len keby zvýšili trošku šance, lebo myslím si, že každého naštve, keď dostanete 100 blingov. To je vážne také, že otravné. No a čo sa tu ešte pridalo, také malé novinky. Teda v rankedu máte, že maximum tých brawlerov, čo sú taký, keby pomocní brawlery, hej, že to nemá maximum tu M-School, Gina alebo Leona, tak teraz sú na túto sezónu upgradenutý. No ja som sa budu povedať, je tu month 1, hej, takže každý jeden mesiac sa zmenia títo traje brawlery a featured, nie som si istý, čo to znamená, má to byť nejaký, že nový game, ktorý do toho prišli Bravlo Key, čo som veľmi rád, a Knockout tu má aj novú animáciu, kde to vyzerá dosť divne, ale dobre. No a ďalšia taká vec, ktorá sa pridala, tu si môžete dať favorite brawlery, jediné, čo musíte urobiť, je ísť takto sem, tu máte taký obláčik, môžete si kliknúť na to, áno, Squadbusters Shelly, určite hrajte Squadbusters, no dobre, no a keď chcete, môžeme si skúsiť rovno jednu hru. OK, našou prvou hrou v rankede, alebo teda aj poslednou, je Knockout a Bales Rock. Pozrime sa, ako to vyzerá, no podľa mňa by sme mohli zobrať našho obľúbeného Otisa, alebo teda vy ho ešte u mňa nepoznáte, ale u mňa je v srdci Otis, nemám na ňom mastery, aj tu nevadí, za mňa je veľmi dobrý. Bol, tuším, reward gadgetiek, že gadgetky môžete používať do nekonečna, ale majú taký trošku slabší countdown, že im dlhšie trvá, než sa načítajú, lebo to by bolo až moc OP, keby ste ich mali do nekonečna, vidíte. Sa to dáva tak trošičku pomalšie, ale stále lepšie ako nič. OK, tu máme Franka, poďme na neho. Ne! Dobre. Frank, typicky no skill. OK. Dobre, ja som napušoval v tom rankede naozaj veľa. Akože neviem, či sa dá povedať veľa, že som bronze 3, keď teraz je bronze 3 úplný prd. No a uvidíme. Takže ja vám to teraz skipnem. OK, takže prvý round sme teda prehrali, tak ako som očakával. No a teraz čakám niečo o mnoho lepšie. Epický súboj, kde na vrchu najlepší som ja. Nie, nemyslíte si, že som egoista? Vôbec. Stoj. Aha, teraz som ho zamrzol, strieľaj! Poď, Frank je dole. A zasekol zasluhol? No nie. Nemusím to. OK, dobre. Dynamite strieľa. To je za mňa dobré. OK, ďalší dead. Poď, Sprout, budeš mŕtvý, vďaka mne zase. Koľko kilov znova som ich zabil a znova dáme aj Franka, Ježiši Kriste. Čo sa snažia vôbec? Ľudia. OK. Pokud by ste chceli nejaké ďalšie Brawl Stars videá, môžem ich vydávať, ale neviem, teraz nejak Squadbusters úplne odišiel Cook Mode, čo je teda celkom smutné. A teraz nejak asi to nebudem hrať, môžem urobiť nejakú novú sériu z Brawl Stars, že či je naozaj ten nový ranket až tak dobrý, ako si ľudia myslia. No a uvidím. OK, takže Frank musí byť zastavený. Stun! A nie stihol použiť svoju abilitku. Dobre, teraz nedostať damage, príliš veľký. OK, my toho Sprouta dáme. Sprout je easy. Ten Rico mi možno bude trošku vadiť. OK, opatrne. Dobre. Ten Rico je veľmi ťažký na zabitie. Dobre. OK. Dobre, tak nakoniec sme prehrali. Teda, nevadí. No a teda opäť nám to nevyšlo, škoda. Vidíte, Otis si udiera hlavu o meč. No a dneska to bolo odo mňa asi všetko. Pokud chcete nejakých viac noviniek o tomto novom systéme rankedov, je to vážne podľa mňa dobrá vec. Alebo teda toto zase potrebuješ viacej proste. Na čo toto dávajú, keď nie sú v Brawl Stars coiny? Akože dobre, ja ich mám veľa, ale na 11 potrebuje 2800 coinov. Čo? Jak? No to je jedno. No, dnes to bolo asi odo mňa všetko. Tu máte aj nové okrasy na ranky a pridal sa aj pro rank.
takže nádhera, to je veľmi dobré. No a pokiaľ sa vám toto video páčilo a chcete viac noviniek ohľadom propásu, tak určite tam plieskajte ten like a napíšte mi do komentáru, že o čom na budúce by som mohol urobiť video. No a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau, čau.